Nechala som ísť Hanku samú do školy. Podľa mňa to zvládla na jednotku. Tak prečo mi potom volali zo školy, že by vymeškala prvú hodinu? Blicovala? Čo sa deje? Potrebujem poradiť. Monika, ale toto vyzerá ako nejaká alergia. Alebo ťa poštípala včela. Ja teraz od teba potrebujem, aby si sa mi ospravedlnila. Prepáč, čo? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.